Takže podívám môj kôň. Tady ho máme, našeho krasavca. Je to veľmi skvelý kôň, tak to ukážem. Išla by som dať ho aj z boku, ale ukážem ho zo zdola. Budem natáčať aj video s ním. A je to žrebetko, lipiciánske. A je čierny. Ale keď bude veľký, tak bude biely, lebo teraz máme také sfarbenie. Ale pokiaľ si všimnete, tak treba budete vidieť takú hviezdičku, čo má čiernu na čele, lebo je čierny, ale tú hviezdičku má tmavšiu a je veľmi krásny. A kúpili sme ich od veľmi skvelých majiteľov, čo mali jednu veľkú bielu kobylu. A je to nádherný kôň, tam má vodítko, tam pije, hneď ukážu, že tu má lúku, plot, trampolínu, na tie neskáče. Tu sa pije, aj hento má kýblik, aj vtedy je voda. On má dve pitia, lebo neviem prečo. Potom tu sa privazuje, keď ho ideme čistiť a hneď ukážeme pomôcky. Tu je ten náš krásavec. Môj, čo mi ho kúpil striko, je vlastne taký spoločný. Ale ináč ja som ho sám, takže tuto sme privazovali hento, aby si všimol, tuto sme privazovali, aby si všimol, že tu je ohrada. Tu mám hrebeň, to je normálne na človeka, že som zatiaľ len tak narýchlo. Tu je ohlávka s vodítkom, jakým čo nám oni dali. A ešte mám jednu kefu, ale tá tu není. Tak to je asi všetko a ahoj.